Dnes zjistíte, kto je Miguelón Camacho. Úbohý zbabelec, ktorý zosmiešní vlastnú matku. A nakoniec ju sám napadne. To som ja. Hrdina Puerto Bravo zmenený na ženu. Som skvelý výtvor vlastnej nenávisti. Prišiel ten deň, Miguelón. Nikto si ho nevedel predstaviť. A nikto ho nečakal. Okrem mňa. Bang. Otvorte! Señorita Jenny, vysvetli mi prosím, čo sa ti stalo? Alessio, pozorne ma počúvaj, aby si porozumel. Toto je veľmi zložitá záležitosť. Začni, señorita. Tak, Mitchell, nie je Miguelón Camacho. Mitchell oklamala nielen mňa, ale všetkých. Čože? Hovorila som s jej lekárom a povedal mi, že Mitchell trpí duševnou chorobou. Čo, bola chorá? Ona je chorá. Berie na seba tie najrôznejšie identity. Mitchell je Mitchell. Mitchell je Mitchell, ktorá sa vydáva za zmeneného Miguelóna. Áno. Señorita, nerozumiem ti. Cítiš sa dobre? Alessio, vysvetlím ti to ešte raz, aby si to pochopil. Počúvaj. Mitchell je totiž žena. Mitchell nikdy nebola muž. Nie, señorita. Určite sa mýliš. Mitchell sa podobá na Miguelóna. Plastická operácia. Á, señorita, zase ti nerozumiem. Prosím ťa, hovor našou rečou, dobre? Mitchell si nedala zmeniť pohlavie. Dala si zmeniť iba tvár. Plastická operácia tváre, aby sa podobala na Miguelóna. Aby nás všetkých oklamala, Alessio. Chápeš? Ak bola schopná urobiť toto, potom je schopná naozaj hocičoho. Viem to od lekára. Povedal, že je schopná aj zabiť. Zabiť? Mitchell je šialená, Alessio. Je šialená. Cipriano je ešte stále veľmi slabý. Chlapi, musíte mi pomôcť urobiť v dedine poriadok. Počítajte s nami, señora. Teraz choďte k nám domov vyzdvihnúť Mitchell. Bezpodmienečne musí odísť z dediny ešte túto noc. Prepáčte, señora, ale Don Bigue, teda señorita niekam ide? Prestaň byť netaktný. Odveďte ju k vlaku a počkajte s ňou, kým odíde. To je samozrejme, señora. Nerobte si viac starosti. Postaráme sa, aby odišla ešte dnes. Alirio, prestaň sa už trápiť. Nemohol si predsa vedieť, že Mitchell je Miguelón? Nemôžem, Chysela. Nemôžem. Nevieš si vôbec predstaviť, ako sa cítim. Mám pocit, že ma porazí. Kypí mi krv. Stačí spomenúť jej meno. Pokús sa na to konečne zabudnúť, braček. Máš oveľa dôležitejšie veci, na ktoré by si mal myslieť. Potrebuje ťa aj Solita, aj dieťatko, ktoré je na ceste. Ha. Solita? Ach, Chysela, Solita ma nechce ani vidieť. Som jej odporný a nenávidím ma. Aj ju som stratil. Solita sa na teba pozerá tak preto, že je zranená. Nie, Chysela. Aj keď je zranená, ale má pravdu. Nie som schopný pozrieť sa jej do očí. Ako som ju mohol tak sklamať? Nechápem. Nechápem, ako som mohol tak zhlúpnúť a urobiť takú volovinu. Najradšej by som sa zabil. Skočím do priepasti, alebo sa hodím pod vlak, alebo... Ja neviem. Alirio, preboha. Nehovor hlúposti. Zažeň konečne tie čierne myšlienky. Solita ťa ľúbi. A určite ti počase odpustí. Aj ona bola jednou z Miguelónových obetí. Tak ako všetci. Doteraz nechápem, prečo to urobil. Nebýval taký.
Vieš čo? Idem do baru. Možno po pár pohárikoch zabudnem na všetko, čo ma trápi. Nečakaj ma. Neviem, či sa vrátim. Na čo myslíš? Na teba. Na to, aká som šťastná. Prečo sa pýtaš? Iba tak. Som šťastný, že ťa držím v náručí. Že si tak blízko pri mne. Nemôžem uveriť, že ťa boskávam a hladkám. Že môžem cítiť tvoje teplo. Že ma objímaš, láska moja. Že ma ľúbiš. Že si moja. Iba moja. A že mi dáš dieťa. Ani ja tomu nemôžem uveriť, snúbenec. Je to krásny sen, z ktorého sa už nikdy nechcem zobudiť. Señorita, veľmi ťa milujem. Milujem ťa, láska moja, aj keď len srdcom nevzdelaného muža. Lebo to málo, čo som sa v meste naučil, som už dávno pozabúdal. Nie, vážne. Som k tebe úprimný. Tak ako teba nebudem v živote už nikdy nikoho ľúbiť, señorita. A tá hudba. To je tvoja práca, Santos. Nie, uistím ťa, že nie. Ale znie nádherné však. Senora, na tým idať! O Bože, Chenobeba, čo sa deje? Senora, poďte so mnou, prosím vás. To ma nenecháš v pokoji pomodliť sa. Senora, na tým idať, nehrešte ma. Poďte sa pozrieť. Niečo také krásne som nevidela a už vôbec nie na La Tormente. Robotníci, všetci zamestnanci La Tormenty oslavujú ich zásnuby a vyjadrili to tak krásne spevom. Ale poďte sa pozrieť, poďte, señora Natividad, poďte rýchlo, rýchlo! Entendí lo que es el amor y aunque a veces se me olvida, hoy te lo canto de corazón.